číslo 2. 2. A hádajte, kto zase nestíha. Presne tak. Ja. Dneska sa hodila kombinézu. No teda. Vrch, spodok mi ešte neprišiel. Pôjdeme na Hambre. A tam dojdem. Má taký divný feeling strašne. Niečo mi tu tak vrzga, ale môže byť špinavé, takže neviem. Idk. Neviem. Neviem ani ako mi to kameruje, lebo som si nastavovala aj na kameru a aj zvuk, takže ak ma nie je počuť, alebo ak ma je počuť až moc, tak hopa. Sa mi zdá, že čo si počujem. Ja neviem, hádam, bude všetko OK. Natankované máme. Koľko to vydrží, to už je druhá vec. Počkaj, však je to len desika aj spotrebu. A 5 litrov na 100 kilometrov. Pohodinda. Super. Ešte ostrekovače pustí, no ta však. Prečo nie? Keď už dávaš, tak na poriadok. Keby si mi aspoň to plexisklo umyl. Potrebovala by som. Nič nevidím. Takže toto je strašne nepríjemné. Z toho to neviem, aký bude vlog. Obiehací asi. No strašná cesta. Sorry, strašná cesta. Kde ďalej? Barča is here. Instagram Jessica Pacneme. No toto je sranda obehnúť ešte. Kukuricu. Poď.
neviem, čo k tomu inak dodať. Odtiaľ to začína sranda. No to ani nie, tu ešte nie je až taká pekná cesta, ale je to pekný les. Ide prvá, lebo tu to pozná lepšie ona. Ja som tu druhýkrát v podstate. Podľa mňa na tieto zátačky sú len 3 spôsoby. Budeš pomalý, keď nevieš, ideš rýchlo, keď vieš, alebo keď to náhodou nevypočítaš, to je radšej sa tam hoď, akože snaž sa ju vybrať, nespanikara nebrsti, lebo buď nabúraš do vodidiel, alebo ti môže tá zátačka výjsť. Hej? A keď nie, že by sa šmykla, no tak stále lepšie, keď sa budeš šmykať po boku, ako keby si mal naborať do vodidiel predom. Dneska sme si dobre zajazdili, mne sa to páčilo. No zvedám, ako to bude vyzerať na tej kamere, podľa mňa, keby som išla pešo, ale však no, takže to bolo dnešné pojazdeničko. Už pôjdem asi domov. A neviem, kto bol na tej apríli, ale zdravím ťa. Čau. Veverička tam bola. Aké zlaté. Ježiši Kriste, to kolo tam bude tá červená ešte. Jo, Karle, to bude prachu. Veverička, ďalšia. Jaká zlatá bobinka. Bože, to je také rozkošné. Ale raz sa mi stalo, že normálne chcela spáchať samovraždu. Tak som išla, ja neviem, bola som 60 a ono mi skočilo pod koleso a keď videla špina, že brzdím, že som ju neprešla, tak normálne sa otočila, urazena išla prečko zase prosta. Kamo, ten si dáva nábeh, aké by to bol kamión. Hehe. Ďakujem.
Halo, čo nejdeš? Si robíš srandu? Počkaj. Šibe mi? Píše nová motorka. Nová motorka, kurva. Točím. No. Nešla mi štartovať motorka. Pičo, ja už stresy. Ale ja ako správny používateľ som si chytala príručku a ten Smart Key, hej, čo mám, tak on je, prosím ťa, on má svoju Wi-Fi, prosím pekne, hej. To je taký čudlík, že to zmačknete. A mne sa to asi zmačklo. A mi vyplo Wi-Fi na tom kľúčiku, tak preto mi to nešlo. Vlastne. Tak stane sa aj lepšiemu, no. Ale pohode, natankované máme, ideme domov. Motorka ide. Mierne stresy som mala, ale v pohode. Pohodinda. Sekundu, ja neviem, či mám mikrofón. Hej, mám. Čo to je, Hornet? Budem v tom, že to je Hornet. Kamo, čo brzdíš? Normálne, podľa mňa má typeček stresy zo mňa. Neviem, ale vyzerá tak. A to ešte nevieš, že som baba. To by bolo už úplne v prdeli. A možno, že vie. Vie? Nevie? Podľa mňa nevie. Ale dobrý výfuk má. Ja mám, že nič. Ja fakt nemám výfuk. Ja mám iba katalizátor. Ten inak valil, ty kokos. Uííí, poď. Fuj. Ako to je špinavé. Kámo, však mi to zdechne, kým sa vy rozbehnete. Takže rozmýšľam. Na všetky, preto neobieham, mám piči proste.
Ty jebe ti? Ach, bože, milujeme takých pičusov, ty kokos. Už na červenú, ešte kde sa nehlíš. Ach, bože môj, držte ma. No schválne, či mi tá kamera vydrží tých 10%. Kým dojdem domov, keď bude pekne a pôjdem motorku, tak možno bude aj vlog číslo 3. Ak áno. Tak sa vidíme aj pri trojke, no ale ešte nemám postrihanú ani jednotku, takže asi toľko by som k tomu dodala. No a to na čom obieham? Čo tam mám? 6, ty pičo? No jasné. To si nepodradila. Tak, ďakujem, že ste to dopozerali až do konca. Že ste boli so mnou až do konca. Vlog číslo 2. 2. Vidíme sa na budúce. Idem svižnejšie, lebo nemám baterku na kamere. Tak mi to vystačí. Uí. More to, kedy tu majú také autá? No, leasing. Ahoj, čau ľudia.